tak ste prišli. No, samozrejme, posledný krát v tomto dome. No. To sme si nemohli nechať ujsť. No, my sme si mysleli, že už ste odišli. No. Počúvaj, tí tvoji sťahovací ešte stále neskončili. Ešte nie. No, to je zvláštne. My sme boli odsťahovaní za 3 hodiny. Hm? No, vidíš, inak tí tvoji sťahovací už nemohli, tak som zavolala inú firmu. A koho? Pro Plus. Nie, Plus Pro. A kto ti ich odporučil, Luisi? Našla som ich na internete. Na internete? Hm? No tak, Luisi, ale ty si rozumná. Určite si sa s nimi stretla predtým, než si podpísala zmluvu. A dohodla som sa s nimi cez telefón, pretože mi prišli veľmi, veľmi seriózni a dali mi dobrú cenu. Húha. Ale zálohu si im nezaplatila. No, zaplatila. No, s Bohom. No, Luizička, vieš čo teda, no teda, ja ťa nechcem strašiť, ale dneska sa hocikto z nákladiakom môže vydávať za sťahovaciu firmu. Kolujú o tom hrozné historky. Príšerné. Ale prestaňte s tým. No nie, otec má pravdu. Prídu opití, šuchcú sa, lebo sú platení od hodiny, naložia ti nábytok na korbu a odvezú ti ho a ty v živote nikdy nezistíš, kto ti ho ukradol. Čože? No, tak ale predpokladám, že si poistená, čo? No, ani nie. Aj ja. No tak, Luizi, musíš byť na nich tvrdá. Inak ťa to bude stať majetok. Pani? Áno? Máme vám zabaliť aj elektrospotrebiča? A je to potrebné? No nie, ale aspoň sa neoškrujete, pre istotu. Prepáčte, nie ste vy náhodou malý Kováč? Prosím? No, či nepoznáte Alžbetku Kováčovú z Dúbravky? Maminka, prosím. Ale to je moja mama. Mama? No, a ja som Milka. Teda, teta Milka. Čo si ma nepamätáš? No? Teta Milka? No, však som vám chodila hrávať kanastu. Teta Milka. No, Gustík, no. Ano. Však som ti kupovala lentilky, čo si pamätáš? No. Čo ti spravím? Kávu, čaj? Maminka, platím od hodiny. Ale Luzička, prosím ťa, veď pol hodina snad nikoho nezabije. No, no poď. Nebuď taký škrob, no. Vidíš? Teraz máš aspoň istotu, že ten je okradnú. Veď je to Alžbetín syn. Môžeš sa mamičke poďakovať.